Tu sme na stánku spoločnosti Canon a predstavuje sa tu zaujímavá vec, označená ako Connect Station CS100. Je to 1-terabajtový disk vo vnútri, tu vpredu sú čítačky pre pamäťové karty. Má pripojenie na HDMI, takže vidím celý obsah toho 1-terabajtového disku. Cez HDMI prepojený televízor, takisto pripojenie na Ethernet, ale aj na Wi-Fi. NFC má takisto toto zariadenie, to znamená, že keď mám fotoaparát, ktorý má NFC, pripojenie, stačí mi ho len dotknúť sa a fotografie prechádzajú z tohoto fotoaparátu do 1-terabajtového disku. Takisto môžem potom preniesť všetky tieto informácie na tlačiareň, ktorá je prepojená cez Wi-Fi, alebo aj získať údaje z kamery. To znamená, Connect Station CS100 je taká centrálna časť na spracovanie fotografií. Mám možnosť robenia prezentácií, vyberám si jednotlivé veci. Viem, že je to prepojenie aj z Photoshop Lightroomom, to znamená, že dá sa aj editovať jednotlivé fotografie a vytlačiť. To znamená taký kompletný fotografický stánok tu na stánku spoločnosti Canon na výstave CES v roku 2015. Takže novinka na stánku spoločnosti Canon. Je to fotoaparát SX610HS. Tento fotoaparát má 18-násobný zoom, má zabudované Wi-Fi a takisto aj NFC. Je tu 20,2 megapixelový snímač CMOS, procesor obrazový je DIGIC 4, je kompatibilný s tou stanicou, ktorú sme už predstavili, to znamená Connect Station CS100, a má všetky pripojenia bezdrôtového typu. Takže je to taký fotoaparát modernej doby, to znamená niečo, čo si zoberete so sebou na výlet a môžete s tým jednoducho fotografovať. SX610HS. Hneď vedľa toho, tak to vypneme, hneď vedľa toho máme Canon PowerShot SX710HS. Tento na rozdiel od predchádzajúceho modelu má až 30-násobný optický zoom. Je tu 20,3 megapixelový snímač, zabudované Wi-Fi a NFC, nahráva video vo Full HD rozlíšení a samozrejme je kompatibilný s novou stanicou Connect Station CS100. Toto je fotoaparát, ktorý sa už dá použiť aj na také naozajstné priblíženie. 30-násobný optický zoom. Takže môžem fotografovať. Dobre, no a okrem toho je tu ešte ďalšia novinka. Toto je už zariadenie, ktoré je trocha väčšie. Je to fotoaparát, ktorý sa označuje PowerShot SX530HS. Má až 50-násobný optický zoom. Znamená, tak toto funguje. Zabudované Wi-Fi a NFC, je tu 16-megapixelový snímač CMOS, procesor DIGIC 4+, nahráva video v 1080p, rozlíšení teda HD a samozrejme je kompatibilný s tou stanicou Connect Station. Takže môžem priblížiť naozaj detaily. A realizovať fotografiu. Takže toto je trojica fotoaparátov, ktorá bola predstavená tu na výstave CES. Takto si ich dáme vedľa seba. Takže je to PowerShot SX710, PowerShot SX610 a PowerShot SX530HS.